Oslavujeme tretie narodeniny Media Houseu a som veľmi rada, že vy môžete byť spolu s nami, oslavovať spolu s nami, aspoň takto cez kameru. A čo mediálnemu domu praje marketingová riaditeľka Alexandra Mihok-Kvietková? Želám Košice dnes aspoň toľko energie a odvahy, ako sme mali doteraz. Takých skvelých ľudí v tíme, ako sú tí, ktorí tu stoja teraz okolo mňa. A veľa takých skvelých fanúšikov, ako sú práve tí, ktorí nás teraz sledujú. A je vás 60 tisíc na Facebooku. Čo ale pre generálny riaditeľ Lukáš Hraňo? Ja každopádne želám veľa úspechov týmu Košice dnes, pretože je to pre nich veľmi dôležité. Aj pre nás, aj pre vás, pre nás všetkých. Dúfam, že teda aj pre vás. No a čo teda praje šéf-redaktor denníka, šéf-redaktor Media Houseu Dušan Karoli? Keďže dnes nebolo veľmi pekné počasie, tak krajšie zajtrajšky. To mi niečo pripomína. Dobre ti to pripomína. Hoci si ešte vtedy nežila. Vtedy som nežila, chvála Bohu, alebo bohužiaľ. Nuž, ale poďme urobiť taký malý sumár toho, čo sme viac menej za tie 3 roky dokázali. Za 3 roky vyšlo 755 vydaní denníka Košice dnes. Televízia odvysielala viac ako 630 hodín programu, Rádio Kiss viac než 15 tisíc hodín hudby a na online bolo publikovaných viac ako 16 tisíc článkov. Toto všetko pre vás, našich čitateľov, divákov, poslucháčov a fanúšikov. Ďakujeme naozaj za množstvo blahopriani, ktoré prišli v rámci tohto týždňa, ale aj predtým do nášho denníka. A samozrejme, ďakujeme všetkým fanúšikom na Facebooku, pretože sme pokorili už spomínanú 60 tisícovú hranicu fanúšikov, tak veľká vďaka vám a ďakujeme teda, že nás sledujete. Ďakujeme! Na zdravie! Na zdravie! Všetci.